Asi mesiac som nenatočil žiadne video, nevydal vyše mesiaca a mám ich samozrejme rozpracovaných niekoľko, ale keďže sa mi nechce, tak žiadne dlho nevyšlo, tak dám von aspoň toto, aj keď už nie je aktuálne, aspoň 3 týždne, takže staviam sa k nemu odstupom a je to o mojej nespolupráci so spoločnosťou Jim Beam, respektíve nespolupráci. Ja som nakupoval vyše roka asi produkty Jim Beam a skončil som s tým a momentálne vysvetlím prečo. Mimochodom, ak hľadáte tieto výrobky Jim Beam, ktoré sú na obrázku, tak je to obrázok vygenerovaný umelou inteligenciou, takže nehľadajte. Preto sú tam aj také divné nadpisy. Celé sa to začalo dosť nevinne a to Jim Beam mi poslal SMS-ku, že mám nejakú 11% zľavu. Čo ma potešilo samozrejme, pretože zrovna mi dochádzali nejaké proteíny. Tak reku, hurá, nakúpim zase do zásoby aj 2,5 kilové balenia, aby som mal. Bol som s ich výrobkami ako relatívne spokojný. Uverejním možno recenzie niekedy, alebo môj názor niekedy v nejakom ďalšom videu. Išiel som do košíka, nahádzal som si veci, ktoré teda bežne dávam a išiel som platiť a tu som si všimol, že tá cena sa mi zdá nejaká vysoká oproti tomu, čo som platil v minulosti. A tak som si pozrel, v čom je problém a zistil som nemilú vec a to totiž to, že Jim Beam mi síce ponúkol, myslím, že 11% zľavu, ale medzičasom veci, ktoré som kupoval, zdrážel o 100, 200, niekde dokonca až o 300%. O čo ide Jim Beamu je asi každému jasné. Robia to tak výrobci viacerí a mne sa to strašne nepáči. Ide o to, že nenapadne zdražia výrobky, aby v určitý čas mohli spustiť marketingovú kampaň a dali vám strašne veľké zľavy, či už všeobecné, alebo konkrétne vám podľa vášho nejakého obratu. Čo mi príde ako podvod, lebo vo finále väčšinou aj s týmito zľavami nakupujete drahšie, ako ste nakupovali v minulosti, čo si však človek neuvedomuje, pretože mozog je nastavený tak, že keď je niečo so zľavou, tak je to lacné. No nie, priatelia, v tomto prípade by som aj s 111% zľavou Jim Beamu zaplatil, keby som bral tie veci, čo v minulosti o nejakých 20-30% navyše. Čo sa mi nepáčilo, bolo, keď som oslovil s týmto Jim Beam a bola ich reakcia, bolo to také ako, že som jeden z mnohých, nebola žiadna konkrétna. Boli to všeobecné bláboli o tom, ako vylepšujú výrobky a blablabla, trh sa vyvíja a preto došlo k zdraženiu cien, ale prečo došlo k takému obrovskému trojnásobnému zdraženiu cien u niektorých výrobkov, k tomu sa ako konkrétne nevyjadrili. Nemal som vôbec pocit z ich reakcie, že by chceli nejako zachovať si moju priazeň, takže som sa rozhodol prejsť ku konkurencii. Momentálne už nakupujem u Fitness 007 a porovnanie výrobkov spravím niekedy v budúcnosti, pretože prvú várku už mám v podstate otestovanú a nebudem prezradzať teda dopredu, ako testovanie dopadlo. Podobne ako Jim Beam, ale trošku z iného súdka, sa zachovala spoločnosť HubSpot a začalo sa to úplne nevinne, respektíve ono to vyzeralo, že idem HubSpot vyniesť do neba. Totižto po poslednej recenzii Stojanu na netyčinky, ktorý bol teda strašnej kvality, a neodporúčam ho nikomu kúpiť. Dal som, myslím, že tomu na Heureke asi 1 hviezdičku. Tak HubSpot mi napísal, že ich to ako mrzí, chceli vedieť prečo, tak som im napísal odkaz na video a teda ešte som aj popísal maily, v čom je podľa mňa problém. A HubSpot mi teda napísal, že ich to mrzí a že mi vrátia z nákupu 5 eur, čo je pri cca 80 eurovej cene celkom slušný cashback. Takže ma to potešilo, takže som súhlasil, poslal som im číslo účtu, tak jak chceli. Len potom prišiel taký nečakaný e-mail. HubSpot sa dožadoval, aby som svoju recenziu na Heureke zmazal. Takže chlapci v HubSporte, ako mám pocit, že vám záleží na dobrej povesti a že sa aj staráte aj o takých malých zákazníkov, ako som ja, čo som vás párkrát nakupoval. Ale toto sa nerobí, takto sa nekupujú predsa ľudia, neuplácajú 5 eurami a stiahnem recenziu na niečo, čo podľa mňa by ste mali dokonca stiahnuť možnosť ponuky alebo minimálne zlepšiť materiály, z ktorých to robíte od vášho dodávateľa. Takže osobne ma to zamrzelo. 5 eur mi prišlo, keby chceli, ja iných samozrejme vrátim, ale recenziu som v žiadnom prípade nemazal. Ja si za svojím názorom stojím a
a ten výrobok je Šuvix a ja sa každú chvíľu bojím, že to môže spadnúť. Rozmýšľam, že to bude musieť ukotviť o stenu. Neverím tomu stojanu. Dokonca sa bojím trošku cvičiť aj na lavičke, ktorú som recenzoval predtým. Ak sa niečo odtrhne a ja si nabijem držku, tak ako... Hopsport si to odo mňa zlízne. Takže toto bolo video o tom, ako výrobcovia používajú nekalé praktiky, ktoré ja teda moc nemusím a hoci Jim Beam patrí medzi predajcov, ktorí majú veľmi dobrý pomer výkon-cena, by som povedal, možno asi jeden z najlepších na trhu, tak u mňa momentálne skončili aj vďaka tej reakcii, aj vďaka tomu, čo spravili a nie všetci zákazníci sú na hlavu padnutí a reagujú na to magické slovíčko zľava a budú nakupovať do nekonečná, do nemlátom. Dobre, čaute. Monster, in love with a monster, in love with a monster. Yo, check it out, see now. Mama raised a man, jump and find out firsthand, murder your clan with a diversion, that's the plan. Mama raised a man, jump and find out firsthand, murder your clan with a diversion, that's the plan. I can't understand why you try to come up with lies by the way you react. Maybe it's too hard to fact that when you act, you got us attracting in a vibe by two.